Nevera. Je to veľmi citlivá téma. Štatistiky hovoria, že až 80% ľudí odsudzuje neveru. Ale štatistiky hovoria zároveň, že okolo 60% mužov a 40% žien je aj napriek tomu, že sú vo vzťahoch neverní. A ako to máme emočne spracovať, keď si predstav, že 80% ľudí neveru odsudzuje. To znamená, že žijeme v koncepte, že nevera je nielen tabuizovaná, ale aj odsudzovaná a nakoniec sa niekomu udeje. Ženy sa cítia ako obeť, niekedy sa cítia ako previnilé, muži sa cítia takisto ako obeť alebo niekedy ako previnilí. Tu ide o to, že ako s tým pracovať. Ako pracovať s tým, aby sme prežili to zlomené srdce, zlomený vzťah a všetky tie koncepty, ktoré okolo toho idú, že niť, ktorá je pretrhnutá, už nevieš dať naspäť a podobné veci. Ako to potom prežiť v zdraví, ako sa vedieť partnerovi pozrieť do očí, ako vedieť fungovať ďalej, ako vedieť možno v páre fungovať, alebo ako rodina, ako otec, mama, ako to neposúvať ďalej na tie deti. Ako vlastne to nezatlačiť tie emócie dovnútra do seba, pretože my vieme, že 89% štatistiky znovu hovoria, 89% chorôb, aj autoimunných ochorení, tak ako v takýchto prípadoch, 89% má emočný základ. Ako v takýchto prípadoch sa k tomu postaviť? Ako sa postaviť v zmysle, ako to prežiť? Ako to prežiť na srdci, ako to prežiť v hlave, aby nám neroztrešťala, aby nám netvorila proste programy ďalšie, ktoré nás budú vedieť viesť k ďalšiemu a ďalšiemu nešťastiu, pretože my si ten život tvoríme buď vedome, alebo nevedome. A ako to prežiť emočne. Toto je téma, ktorú chcem s vami prebrať na prežitkovom webinári o tom, ako prežiť neveru z pohľadu tela, mysle a duše, pretože sama som si prešla vlastne neverou aj z tej strany. Viem nacítiť aj jednu stranu, aj druhú stranu. A nehovorím, že každý to musí prežiť tak, že sa ten vzťah zlepí spolu, lebo niekedy nevera je výborným prostriedkom na to, že ten vzťah sa vie transformovať do inej úrovne, inej hĺbky. Ja vám rozpoviem aj môj príbeh na tomto webinári. Niekedy nemusí, pretože niektoré vzťahy sú nielen vďaka nevere, ale vlastne dávno predtým, čo sa tam dialo, sú už pripravené na to, že nemusia spolu prežiť, nemusia dožiť a nemusia fungovať ako partnerský vzťah, ako tím. Myslím ten sexuálny, intimný vzťah. Ale ak chceme, aby sme to neposúvali ďalej na deti, na svoje zdravie a netvorili si svoj život zo zatrpknutosti, z frustrácie, vo vibráciách toho zranenia, ktorými sme prešli, ale ktorými, keď zoberiem zodpovednosť za to, tak za ktoré sme zodpovední z 50% aj my, tak ako to prežiť tak, aby sme vedeli fungovať ďalej v živote, aby sme vedeli fungovať aj ako rodičia, keď neodstránime ten bôľ, ten žiaľ, to zranenie. Tak keď to neodstránime, tak nie sme schopní si to tvoriť vedome či nevedome na inej úrovni inak. Takže ako si to tvoriť inak? A nechcem povedať, že aby sme tomu vedeli predchádzať. Pretože niekedy tie dohody duši môžu byť také, že my sa proste cez to učíme nejakú lekciu. A akú lekciu sa učíme, tak to si povieme na webinári, pretože ich je niekoľko. Ale ako si ten život začať tvoriť, stavať a budovať na úplne iných základoch. Ale veľmi dôležité je, priatelia, najmä ženy, lebo vás oslovujem, zobrať zodpovednosť za to, čo sa stalo, čo žijem a čo si tvorím zo súčasnej prítomnosti, zo súčasnosti. Zobrať tú zodpovednosť do vlastných rúk.